Z pôžitku vzniká zármutok, z pôžitku vzniká strach. A možno si povieš, čo je na pôžitku zlé? Veď žijeme preto, aby sme si užívali, nie? Lenže práve tu sa skrýva pasca. Keď sa na niečo naviažeš, začneš sa báť, že to stratíš. A keď si na niečo zvykneš, boli ťa, keď to zrazu zmizne. Vzťah, ktorý ti kedysi dával radosť, sa môže stať zdrojom bolesti. Peniaze, ktoré ti dávali slobodu, ti môžu začať zaväzovať ruky. Úspech, po ktorom si túžil, sa môže stať klietkou, ktorú sám strážiš. Buddha hovorí, kto je prostý pôžitkárstva, pre toho už niet ani zármutku, ani strachu. A nie, to neznamená, že máš prestať cítiť radosť. To znamená, že sa naučíš tešiť sa aj bez pripútania. Že si užiješ víno, no nepotrebuješ sa opiť. Že si zamilovaný, no nezabúdaš, kým si ty sám. Že máš peniaze, no oni nemajú teba. Skutočná sloboda neprichádza z pôžitku, ale z vnútorného odstupu. Keď vieš povedať, ďakujem za túto chvíľu a keď odíde, stále budem celý. To je sila, ktorá ťa oslobodí od strachu aj bolesti. Držím ti v tom palce.